Divadlo Nová dedinka predstavilo divákom svoj nový kus, retrokomédiu Syna či dceru. A my sme mali možnosť vyspovedať členov súboru už pred jej premiérou. Také. Uvidíme, ako to dopadne. No. Na skúškach to nevždy dobre dopadne. Som trošku napätá a dúfam, že na to dobre dopadne, že diváci budú spokojní. Veľmi zvláštne mám pocit, ako pred svojou maturitou z herectva. Je to presne také isté stres, ale aj pohoda zároveň. Naozaj sa teším, lebo veľmi ma naplňalo a tešil som sa, ak by sa to ľuďom páčilo. A tá interakcia s ľuďmi, aká bola taká, že by sme mali z toho naozaj dobrý pocit. No, mám rešpekt. Priznám sa, že mám rešpekt, bojím sa, pretože je to prvýkrát, čo budem takto hrať asi na verejnosti a dúfam, že to všetko dobre dopadne. Máš nejakú obavu? Čo sa bojíš? Nejaký sen? No, keď sa to dobre nasadí a keď každý pôjde dobre a budeme vnímať jeden druhého, tak by sa nemalo nič stať. Máme to dobre nacvičené. Že zabudnem text. Toho sa obávam, ale našťastie máme veľmi dobré šepkáky. Dúfam, že podržia ako môžu. No tak tým, že nie sme speváci, ešte sme indisponovaní, tak uvidím, ako budú naše výkony v živici. Ale ja verím, že diváci nám odpustia, lebo vedia, že my sme predsa amatérská kapela v kúpeľnom meste, takže ja si myslím, že to bude v poriadku. Ja by som povedala, že ani sa nebojím. Tie výpadky niekedy sa môže stať, ale ako myslím si, že sme dosť také fundované, že to zaobalíme. Bojím sa, že mi vypadnú texty a že tým pádom vlastne položím aj ostatných, ale Adam sa to nestane a budem sa chytať na čas. Možno, že technicky niečo nebude fungovať, alebo možno textovo, ale tak sa Ako sa ukázalo, herci sa naozaj nemuseli ničoho obávať. Divadelnú hru aj živú kapelu zvládli na jednotku. Ako je vidieť na našich záberoch, zábava bola na javisku aj v hľadisku. Je zakázané fajčiť a požívať alkohol tvrdý aj mäkký. Aký je rozdiel medzi tvrdým a mäkkým? No však samozrejme, ako medzi tvrdým a mäkkým. No i samozrejme. Nevyrušujte, čítajte ďalej. Sterilitas primária, endometriosis uteris. Ja mám náhodou až 3 semestre medicíny, moja zlatá. A čo ťa tu mám vyskúšať, ty nedoštudovaný Hippokrates? Zase jo, pravdu, áno. No ale to je vrchol a ten ešte len príde, prosím ťa. Nemyslí len na život, prosím sa. Rožika, tak dobre sme sa stretli. Ty si taká... Maďarská čimpoška, prinka. Počúvaj, Roža. Nikdy na teba nezabudnem. Veď ani nemôžeš. Dal som ti to najdrahšie, čo vo mne je. Jozef má druhú. Tak aj do druhej nohy. Presne večer o 6:00. Pekne nahodená, osprchovaná, navoňaná a presne o 10:00 budeš tu naspäť spokojná a plná života. Atmosféra po premiére bola naozaj fantastická. Ako prvú sme vyspovedali očividne spokojnú autorku hry, pani Tatianu Kusu. Ono bolo veľmi ťažké v tom, že rozdeliť tie postavy tak, aby to každému sadlo. Nechcel som nikdy ísť proti niekomu, že toto mu nepôjde, tak ju dám tú postavu, ale vždy to bolo s tým, že som ich aj poznal, tie herečky, takže som už keď sme ktorý stretli v Petržalke, keď sme si tak hovorili, že táto by mohla hrať táto v tej hre, tak viem, ako hrajú a viem, že reálne to môžu zahrať. A v tom je to super, že oni dôverujú mne a ja dôverujem v tomto umôcť. V tom je to super. Bolo to cítiť. Ale keď môžem ešte v rámci textu povedať, tak ten text bol tak niekedy až dvojzmyselný,
že ja som napísal aj divadelné hry a veľakrát, keď som čítal aj tento váš text, tak som mal pocit, že strašne veľa vecí v tom texte máme spoločne. A je to chápanie dvojzmysly, ktoré tam boli. Trochu lascívne to bolo. Trochu lascívne. Čiže veľa mi ten text bol veľmi ako keby taký priťažlivý v tom, že som strašne na tomu textu ako keby rozumel. Aj napriek tomu, že som nežil v tej dobe, ale vzťahovo, že to bolo veľmi akože trefné. Ďakujem. Ale Lidka, ako chceš o kúpeloch hovoriť bez lascivity? A to je ešte lúčky, ale ja som bola aj v kúpeloch, kde sa liečia srdcové choroby, teraz liečali dasliači, a keď je kombinácia muži, ženy. A dobrá partia? Dobrá partia, ale tak to sa stále menšie, keď turbusy sa striedajú. Tak to je iba, to počiarkujem, to je lascivné prostredie. Nie tie ženské. Dopadlo to, myslím si, že veľmi dobre. Nejaké chybičky boli aj to veľmi v muzike. Ale našťastie sme super partia. Ale dali sme to nejako. Podržať navzájom. Vieme improvizovať. Poď sem, aha, Sova prišiel. Poď Sova. Sova, ty sa ako cítiš? Povedz, Sova už je v pohode. No, čo? Aká je otázka? Aké máš pocity po vystúpení? Ľudia sa bavili, takže... Rodina to ako vzala? Ste videli, ako plodíte? Že to bolo dobré. Syn sa pýtal, maminka, dneska bude táto spať na gauči? Že prečo? No tak keď tam boli také veci. Ty jeden. Ja som celý život rád, keď sa nebal. Ja som bol vždycky ten, ktorý to mal rád. Ja som sa nemusel baviť, ale som rád, keď sa ľudia bavia a ja to organizujem, lebo ja tam viem tomu prispieť. Toto vždycky ma bavilo. A mňa už boli krk. Aha, pán kultúrny, Serž! Čo? No, ty si sa aj pekne zhovatil. No, som si dal tvrdil. To je dobré. A čo? No, že jak sa ti to páčilo? Povedz tvoj pocit z tej premiéry. No. Nemusíš recitovať. Dobrá. Kultúrne sa mi to páčilo. Myslím, že kultúrny zážitok mali všetci dobrý. A inak osobne, no keď sa to všetkým páčilo, aj mne sa to páčilo. Tuto máš recitátorku. Čo si myslíš? Na čo? Kvetka, tebe sa to ako páčilo dneska? No ale však veľmi. No. Buď dobrá k nemu. Dobrá k nemu buď. Buď dobrý. Dobrý som bol, že? Áno. No dobre to bolo, páčilo sa nám. Hlavne sa to páčilo divákom. Áno, a to bola tá odozva dobrá, že sme to teda cítili, že asi sa páči. Áno. Ináč by sme to ako nejak nevytúcali si z prsta. Asi tak. Netušila som, že mám takého recitátora. Super, bola to zábava. Ďakujeme, užili sme si. Mne bolo strašne ľúto, že som tam nestala s nimi. Ale na druhej strane bolo veľmi zaujímavé sledovať to z tej druhej strany a strašne som si to užila. A ja som poznala texty, vedela som presne, že čo príde, ale aj napriek tomu ma dokázali prekvapiť a bol to neuveriteľný zážitok. Veľmi som si to užila a na konci som veľmi plakala, lebo mi bolo na jednej strane ľúto, že som tam nestala s nimi, ale na druhej strane som bola na nich strašne hrdá, ako to úžasne zvládli a úžasne zahrali. A tým, že ja som videla ten proces, ako to začínalo, ako to vznikalo, aj keď nie až úplne do konca žiaľ, ale to, čo z toho oni spravili na konci dňa, tak to bolo neuveriteľné a strašne im za to ďakujem. Som strašne vďačná, že som tu dneska mohla byť a zažiť to s nimi, aj keď teda z tej druhej strany. Otázka znie, že či si dnešné predstavenie užil. Ja musím povedať, že neskutočné bolo, ako okamžite reagovalo už hneď vlastne pri prvej pesničke publikum. Potom prvá scénka, dievčatá ho zvládli fantasticky a odtedy sme vedeli, že to bude len lepšie. A my sme žili tou energiou, ktorú nám dávali diváci vzadu a normálne sme vedeli, že musíme podať 185% výkony. A dúfam, že sa nám to podarilo, ale mne sa to neskutočne páčilo a budem z toho žiť minimálne do zajtra, keď je ďalšie predstavenie. Priznám sa, že áno, ako naozaj som mala veľký stres, ale ako ja osobne si myslím, že dúfam, že sme to dobre zvládli, no. Diváci to odmenili, takže. Áno, hej, a to bolo naozaj veľmi dôležité, že keď hrajeme bez tých divákov, tak to je úplne niečo iné, ako keď sú ľudí diváci.
Si sa tak vcítila do tej Martinesky? Áno, hej. Si bola celá Marta. No hej, oveľa lepšie to bolo, ako keď nacvičujeme. Bolo to naozaj úžasné, bolo to vtipné, trefné a naozaj som sa rozhodla tejto zabavila som sa. Oni to bolo súkromné, som fakt zabudla, že to je veľmi dobré predstavenie, veľmi smiešné a cítila som napätie s nimi, so svojimi kolegami a bolo to fakt super, každý jeden dal zo seba všetko. Takže zajtra budeš veľkú zodpovednosť. Zajtra cítim veľkú zodpovednosť. Môj brat? A môj bratovi sa to tiež páči. Áno, páčilo sa. A môžeš byť. Veselá retrokomédia syna či dceru v podaní ochotníkov z Novej Dedinky začína svoj divadelný život. Súbor plánuje viacero repríz nielen v Bratislave a okolí, ale aj na Záhorí, Liptove či v Turci. Držíme palce a nech sa im darí tešiť divákov tak, ako na premiére.